Začíname. Čo najmenej strihala. Tak si to začne od znova. OK. Tak. OK. Jasné. A Gali? Teraz si jedného odhryzni a ukážeš. Odhryznúť si mal. Tak a čo si pamätám tú Kamilu? Máte takú nejakú tutti frutti brichu. Čapo. Že ťa toto baví, ty koky robiť. Ale je to dobré, akože napríklad je to, že mňa do toho zaťahuješ. Prečo? Tak, a čo? Nechaj to tam nakrájené. Čo? Nechaj to tam nakrájené. To ešte natáčaš? No, dobre, nechaj to tak.